Čau, už dlho nebolo video z Hypixelu, tak mi napadlo, že zahrať nejaké Skywarsy a zostrihať to. Enjoy! Čo si dolo boh, hej? Čiže skúsim rýchle šestky, mám straničku. Tak nič, to nestiam. Ja berem šestku. Mám pre tebe chest plate? Co ti ne? Ja len musím. Čo to pozajme? Už áno. Prepáž nám. Teraz mi dávaj info a ideme, že full try hard mod. Páda, nestrenč. Komu kúsi nebyl žilti? Tak to má nejakého celého nebyl. A záda. Koľko máš tých šipov? A teraz keď sú rozdelené, by som to mohol skúsiť rašnúť. Majú luk obaja? Tedy, 3, 2, 1. Máš ho dole. Hej, pičus. Máš pijelé obaj, dobre. A poď, a vlastne. Poď. Idem to rýchnuť. Má to oba za ten, ktorý bude. Ty pičo, no, tak ty si ako bude. Chyba prúd. Nice. Ah, let's go! Fú! 10 kilov. Lol, ja som hodil na mid. Dobre, skápal. Mal som ti vyžrať aj toho druhého. Čo? Buď sa lepší meč. Hoď mi tvoj meč, prosím. Kde si? Tu som. A málo. Ja som strašne lootavý. Ja tež. Mamo, proč furt hořím? Haló? Lava. Haló? Na. Na. Ďalšie keply už nemáš asi. Nemám. Tak ja bežím, očiaľa. Bežaj ty. Ide som ty pek? Ten netuším, čo skúšal. Zada, otoč. Jo. Poďme, kamo, ja neviem, kde mám utečiť. Nebo třeba takto, no. Spadnú úplne dolu. A žiješ? Jo. Oh, rod aspoň. Vypíš k tomu enchantu. To je tvoje kill asi, že? Jo. Tu sú. Moj kill! GG. A tady je aj v duách je strenčka? Áno, od updateu. What? Pridali kokos. Kit, ktorý má bridge egg a kit, ktorý má kokot, vie sa vrátiť čase. A ona, perko môžeš mať len 6. A stranička funguje doubles. No to je bullshit. Nie? Ja si zoberám ten kit a mohli by sme rushnúť mid. To sa rimovalo. Dobrá, mám stranku, tak to ti prcám, vole. Za mno. Já se snažím. Pozor! Nice. Tam tu. Pojď med. Pojď to teďka ho obejdu. Pusá! Pozor! Mám brevo protection 4, gače. Ty skurva jedna vole, lesbo. To? Jo, měl diasword kámo, no mě zle.
Díl smrti tady vypnu na co ráno, no tak dobrá, no. A jeden je na tebe, druhý ti jde zpředu, no. Joho. What? Kam popadal do boku? Dára. Nice. Môže byť. Ty, ja ti ďakujem, že si pozeral toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like a odber. Zatiaľ čau.